Vyšli sme až hore, ale nevideli sme nič. Pošlám potom ešte k tomu nejaké fotky. Tak vám aspoň ukážem naše hory, kde sme vlastne boli. Kde sme nevideli. Ideme domov. Ak má niekto záberí, fotku, chcete to zviditeľniť na našom kanále Message from Space, určite mi napíšte, pošlite mi to a dáme si to na kanál zábery zo západu slnka. Takže my sme to nestihli, ideme domov. Máme to ďaleko, sú tu krásne hory a snad nás nenapadlo žiadne medvede po ceste. Takže týmto vás zdravím ja zo západu slnka, kde sme utekali rýchlo hore kopcom, ktorý je strmý, brutálne, ale je to krásna príroda. Máme tu aj kríž tam v diaľke. Tam chodíme si posedieť s deťmi, keď potrebujeme prísť na nové myšlienky. Takže vás určite pozdravujem. Sú tak ďaleko, že ich nie je vidno, že? Takže západ slnka. Musíme kopnúť do vrtule, ale keďže mám tu malého, tak to asi nestihnem. A cestu máme až ďaleko. Až tam dole do dediny. Začína sa zvečeriavať. Slnko zapadá, za chvíľu príde mesiac. Nevideli sme nič. Ale som rada, že sme boli na prechádzke. Nádhera. Deti budú spať. Trochu som chorá, takže ospravedlňte môj hlas. Ale liečím sa. Aby som pre vás mohla tvoriť ďalšie videá, ktoré mám v pláne sledovať oblohu a budem to dávať na YouTube všetko. Takže ak náhodou niečo zachytím, alebo len také, uvidíme čo bude. Takže tu je tá veľká hora. Vidíte? Nádhera. Tu je dedinka v údolí, srdiečko ťa zabolí, keď na teba spomínam. Dobre ľudia, musím makať, lebo fakt, že nejaké medvede. Zajde slnko, budeme. Poď rýchlo. A budeme po tme. Takže Message from Space aspoň takto pre vás zo západu slnka, ktoré sme nestihli. Ono zašlo za horizont, za lesy Podlaska. Musím čakať na malého, kým dobehne, deti už sú vpredu. Takže je to nádhera. Budem musieť letieť. Pozrite, už není nič vidno. Hodím vám tu ešte tie fotečky, dobre? A idem pomalého, lebo si sadol na stred lúky a povedal, nejdem. Máme tu kolobežku. Deti, poďte po nás zožerú medvede. Poďme. 5 hodinu sme ešte hore s tým malým. Poď, láska. Poď, pozri na mňa ďaleko, poď. Takže zdravím vás Message from Space zo severu Slovenska, kde sme chceli prejsť západ slnka, utekali sme hore do lesov a prišli sme na to, že to bolo úplne zbytočné. Keďže slnko nám zapadlo za hory a my nevidíme nič. Veľké nič. A my ideme tu na túto cestu a musíme ísť dole do dediny, takže a nechcem, aby nám zapadlo slnko. A tu fotíme objekty a tu všade fotíme objekty. A obloha je krásna. Poď, láska, bože. Dobre. Message from Space vás zdraví po 35 000 krát. Bereme naše BMW a ideme domov. Ešte raz hovorím, kto bude chcieť zverejniť zábery, kľudne mi ich pošlite na Facebook. Na Slovensku naša UFO skupina. Je to na mojom profile.
Zanechám to asi pod videjkom. Potom sa uvidí, že čo. A ja musím končiť. Deti už sú ďaleko. Tu je nejaké auto za nami, ktoré boli pozerať. A ja vás zdravím a musím končiť už. Lebo fakt, keď zatieni slnko, tak pôjdeme potom na stoličky naháňať. A sme hlboko v lese. Tu je dedinka. Tu máme hory. A tu je slnko. Teda bolo. Dobre, Message from Space pre vás zo severu Slovenska. Pozdravujem. Čaute, pekný večer.